Práve sme sa zobudili v Považskej Bystrici po koncerte. DJ Spinhead Zlomeňák. Strapo Zlomeňák. Čo je? Náš kolega fotograf, ktorého sme ho tu nechali pred hotelom, lebo bol včera strašne najebaný a smrdel hrozne. Spí takto zlomený so svojím kamošom, s ktorým sa včera zoznámil do piče. Čo ti poviem? Považská Bystrica. 26 cm na voľnobeh! Zdraví ťa Dalibor Janda z Považskej Bystrice. Čo je?